Ahojte, vítam vás pri novom videu, kde sa budeme líčiť s jesennými novinkami. Minulý mesiac mi došlo strašne veľa dekoratívnej kozmetiky s jesennými novinkami od firiem, takže dnes sa s nimi nalíčime. Ja na potvoru idem točiť líčiace video a teraz som si všimla, že sa mi robí herpes asi 10 minút dozadu. Takže som si tu dala takúto vecičku, ktorá sa volá Hair Patch Serum. Ono vám to vyrobí taký akoby priehľadný film. Možno vidíte, ako sa to leskne. A je to fajn, lebo na to si potom môžete naniesť aj rúž a všetko vlastne vytvoriť takú bariéru. Takže som v takom trošku núdzovom režime. Viete, to je tak, že na just. Dobre, ale nekecám a poďme sa líčiť. A prvú vec, ktorú použijeme, bude Essence Prime Plus Studio Hydrating Plus Skin Refreshing Primer, obsahuje kokosovú vodu, kyselenú hyaluronovú a je to takýto hydratačný primer, čiže nie je to primer, ktorý je taký, že silikónový, nemá za úlohu vyplniť, ale má za úlohu hydratovať tú pleť až 24 hodín a je vegánsky. Takže nanesiem si ho na celú pleť. Ja som samozrejme tieto veci už testovala minulý týždeň a musím povedať, že naozaj ma veľmi milo prekvapili. Teraz budem pokračovať make-upom a vy ste určite už postrehli, že Essence má nový make-up, ktorý sa volá Pretty Natural. A čo ma potešilo, aspoň na ich stránke Essence oficiálne sa píše, že z tohto majú veľkú škálu odtieňov, neviem síce koľko sa objaví u nás v drogerii, pretože som už dlho nebola v drogerii kvôli korone. Takže neviem, ako to vyzerá v drogerkách, aká je tam škála. Ja mám konkrétne odtieň 0,50 Natural šampáň a sadol mi ako uliatý a čo ma na ňom najviac potešilo je, že mi vôbec nezoxidoval a to je naozaj šanca jednak miliónu, že drogerkový make-up mi nezoxiduje, takže wow. Aj taktiež hydratačný make-up obsahuje kyselinu hyaluronovú a aj aloe vera. Má taký prirodzený finish, nie je ani lesklý, nie je ani matný a má takéto mierne stredné krytie, čiže má na tej pleti vyzerať prirodzene. A naozaj aj veľmi pekne prirodzene vyzerá, nezalieza mi vôbec do vrások a naozaj vyzerá veľmi, veľmi pekne. No takže ako môžete vidieť, tak naozaj ten make-up vyzerá veľmi pekne, prirodzene. Neleskním sa, ale nie je to ani ultra matné. Ale samozrejme odporúčam ho zafixovať púdrom. Púder tu žiaľ nemám žiadnu novinku, čiže použijem púder, ktorý už mám doma a potom sa môžeme vrhnúť na obočie. A keďže poväčšinou tu mám značku Essence, tak som si vytiahla z zásuvky tento transparentný púder Essence All About Matte Fixing Compact Powder a zafixujem si s ním make-up, použijem na to túto hubičku. Toto je ináč hubička od Catrice, už mám dlhšie, ale až teraz som ju vybrala a použila prvýkrát. Ale musím vám povedať, že je neskutočne tuhá, to je táto takáto fialová, čo takto skosená a vôbec mi nejak nesadla. Môžeme sa teraz vrhnúť na obočie a novinka, ktorá sa objavila v drogériách, je táto pomáda Brow Pomade a má to ešte aj kefočku, čiže toto keď vyšrubujete, nie, toto sa ťahá. Tu je takáto kefočka a na druhej strane, keď toto vyšrubujete, tak v tejto časti sa nachádza takáto pomáda. Ja mám konkrétne odtieň 0,2. Čo sa týka toho odtieňu aj výdrže, tak tento produkt je super. Jediná nevýhoda na ňom je tá, že naozaj tento produkt je dosť taký tuhý a pokiaľ dostanete von s tou kefočkou, tak trošku sa natrápite, ale on aj kvôli tomu, že je takýto tuhý, tak má potom dlhšiu výdrž, takže fajn. Tá aplikácia je tiež trošku obtiažnejšia, ale keď si to už naaplikujete, tak naozaj to obočie drží. Aj tá farba je celkom príjemná. Aspoň mne tá 0,2 sadla. Takže takto vyzerá jedno spravené obočie, toto je bez, takže vidíte, že celkom príjemné, nie je to nejak výrazné, ale iba akoby jemne vyplní a zároveň aj zafixuje vám tie vaše chĺbky. Len tá aplikácia je trošičku obtiažná naozaj kvôli tej konzistencii, takže treba to brať na vedomie. A teraz, keď máme obočie hotové, môžeme sa vrhnúť na oči. Ja najprv použijem primer od Urban Decay, môj najobľúbenejší, pretože žiaden nový tu nemám a potom si naličíme oči s paletkou od značky Revolution a je to paletka v spolupráci
so seriálom Priatelia. A toto je konkrétne Monika. Najprv si dám primer, lebo mne by sa tie očné tieňe zlíjali i hneď. Ale vy, pokiaľ nemáte masné viečka, tak myslím, že primer je pre vás zbytočný. A môžeme sa vrhnúť na túto paletku. Pokiaľ ste naozaj to nepostrehli, tak Revolution mali spoluprácu so Sredom Priatelia a vytvorili tri takéto menšie paletky, čiže Monika, Rachel a Phoebe. A potom mali ešte jednu takú väčšiu paletku. A potom samozrejme majú aj rúže, lesky. Takže určite mrknite na ich stránke, kde to predávajú slovenská XOBeauty.sk alebo česká.cz. A táto Monika je takáto pekná. Tieto farbičky sú také jesenné, čiže akurát sa hodia k tomuto ročnému obdobiu. Takže poďme na to. Má to takéto mini zrkadielko, ktoré podľa mňa mohlo byť aj väčšie, len tento rám je tu na dosť hrubý, takže toto je jediná vec, ktorú tomu asi môžem vytknúť. Už som sa s týmito tieňmi líčila, už som si aj svočovala, aj tomu ukážem svoče, ako vyzerajú a naozaj sú dosť pigmentované. Ako však ako Revolution majú pigmentované veci, tak že takto a dobre, už nekecám a poďme sa s touto paletkou nalíčiť. Máme tu na 9 tieňikov, každý z nich má aj svoj názov, čiže najprv začnem s takýmto telovým alebo najsvetlejším tieňikom, ktorý sa volá Chicken. A dám si ho na celé očné viečko. A teraz sa vrhnem na tieňik Obsessive. Je takáto svetlo-oranžová farbička, veľmi pekná. A opäť nanesiem si ho na celé viečko. Trošku tak oteplíme tým istým štetcom. Teraz si vezmem tieňik Geller Cup. Je to takáto tmavá, červeno-bordová farbička a trošku si s ňou stmavím ten tvoj vonkajší kútik. Tuto som ešte nepoužívala, takže uvidíme, aká bude. Takže začnem s ňou tak opatrne. A pôjdem vlastne takto V-čko vonkajšie. A tu by som opäť použila, ale teraz tieňik Bing. A dala by som si ho na celé spodné viečko, takýmto iba mini štetcom. Ďalej si vezmem opäť tento tieňik Geller Cup a dám si ho iba tu do vonkajšieho kútika. Spodného. Potom si vezmem tento najsvetlejší trblietavý tieň, tu sa volá Clean, a nanesím si ho do vnútorného kútika. A tento je mega, vidíte? Takto to vyzerá, keď Monika upratuje, že sa to leskne. A nakoniec si vezmem tieňik Thanksgiving a nanesím si ho tu dole. Tak a ešte trošku vezmem tento svetlý a nanesiem si ho trošičku tu na vrch tohto, aby som ich tak prepojila. Čo je super, že tieto tieňky vôbec neopadávajú, vôbec nechám pod okom nič, totálne nič opadané. Čiže takto a myslím si, že môžeme končiť líčenie s touto paletkou. Použila som v podstate všetko okrem tieňka Chef, Twins a Frizzy, čiže použili sme 6 z 9 a takýto jednoduchý, celkom jednoduchý look. Ako dalo by sa ešte toto použiť, tak jemne tú stredu, aby sa to tak lesklo, vidíte, iba tak s prstom, to je tieňik Chef. Takto a môžeme pokračovať s linkou. Essence majú novú linku, ktorá sa volá Tiny Tip Liner. Vyzerá takto a naozaj ten štetec je mini. Normálne, že mini.
A viete s ním urobiť aj naozaj veľmi extrémne tenú linku. Kreslí veľmi dobre, je to čierna, veľmi dobre pigmentovaná, takže za mňa fajn. Takže takto to vyzerá, veľmi pekná, taká matná, taká polomatná a taktiež skvelá výdrž. Ja som si už naaplikovala linku a s linkou samozrejme aj umelé riasy. Použila som Ardelky, a to konkrétne 817, tie sú moje najobľúbenejšie. Takže takto vyzerá a ešte použijem maskaru na spodné riasy a to je taktiež novinka od značky Essence, ktorá sa volá 24 Ever Bold Volume Mascara, ktorá vyzerá takto a má takúto plastovú kefočku, ktorá je jemne tak zahnutá, ale naozaj iba jemne. Je celkom fajn, dokonca aj na horné riasy, tak jemne ich vytočí a nezlepuje ich. Keďže to nemám žiaden nový bronzer ani kontúru, tak použijem túto moju obľúbenú paletku od Petri, ktorú má spolupráci s Revolution a vykontúrujeme si tvár. Mám tu však nový highlighter od značky Essence, ktorý sa volá The Highlighter a je nádherný. Ukážem vám. Takto, čiže použijeme tento. Takže face máme hotový a bodkou za celým líčením je samozrejme rúž a použijeme nový rúž z kolekcie Revolution X Friends a je to rúž Phoebe. Je taktiež takýto pekný jesenný rúžik. Počkajte, vám ukážem, mohu s tým rozbaliť. A má nádherný design. Tu máte nápis Phoebe a tu je takáto pusinka v otieni rúžu a tento je takýto brutálny, bordový. A keď mám herpes, tak si ho nanesiem so štetcom alebo asi s prstom. Lebo asi nemám štetec na pery. Takže takto. A stále som použila samozrejme iný prst, aby som to nezakontaminovala a idem teraz umyť ruky a myslím si, že takto s prstom nanesený rúž je celkom fajn, máte na tým lepšiu kontrolu a tie hranie sú tak trošku keby dostratená, čiže vzrať tak trošičku. Aj nie, že prirodzenejšie je to dosť výrazný rúž, ale trošku to ten rúž zjemní a myslím si, že tento sa k tomuto líčeniu veľmi pekne hodí. A všetko to, čo sme si teraz nacapali na tvár, si teraz samozrejme zafixujeme a mám tu taktiež nový fixačný sprej. Je to v podstate 3 v jednom. Je to hydratačný sprej, fixačný a refreshing. Je to z novej rady Essence Hello Good Stuff. Takže premiešam, toto má takúto úžasnú melónovú vôňu. Čiže dajte mi vedieť určite do komentárov, či sa vám novinky páčia, či ste už postrehli novinky, najmä značky Essence a taktiež aj značky Revolution, či ste si nejakú túto paletku alebo rúžik alebo niečo z tejto Friends kolekcie kúpili. Takže to boli jesenné novinky, určite ešte urobím nejaké líčenie aj na IGTV, pretože mám tu ešte nejaké iné veci, ktoré samozrejme som si nemohla všetky nacapať na tvár, čiže určite sledujte aj môj Instagram a ja sa na vás teším na budúce. Ahojte!